V poslednom čase ma čoraz viac a viac ľudí označuje slovom alkoholik. Ale zaslúžim si takéto označenie? Veď ako každý zdravý mladý človek si z partie vypije, i keď s mojou partiou troška častejšie a troška viac. Ale nie je zdravé prehnať niekedy niečo, zajsť do extrému a vyskúšať nové stavy? Veď sme mladí, tak prečo neexperimentovať, koľko sa dá vydržať? Keď som smedný, nikto to nevidí, ale keď som opitý, vidí to každý. Mal by si do krčmy ísť a chorobám tak predísť. Všetky ťažkosti s alkoholom spočívajú v tom, že riadny dúšok zle spraví iného človeka a ten iný človek sa chce tiež napiť. Je to asi tvoja vina, chlastaš stále ako divá sviňa. Jeden deň si ako prasa, druhý deň slopeš zasa. Musíš tomu spraviť amen, už máš pečeň ako kameň.